Facebook je internetová stránka. Jedná sa o rozsiahly spoločenský webový systém slúžiaci hlavne k tvorbe sociálnych sietí a komunikácii medzi užívateľmi. Prostredníctvom Facebooku zostaneme v kontakte so svojimi známymi, bývalými spolužiakmi alebo kolegami. Do systému môžete nahrať a zdieľať osobné informácie, fotky, videá, hrať sa hry, nájsť nových priateľov, záujmové skupiny alebo firemné profily. Facebook má približne 650 miliónov aktívnych užívateľov z celého sveta a je dostupný v 68 jazykoch. Je jednou z najväčších spoločenských sietí, ktorá je využívaná na komunikáciu, zábavu, ale aj propagáciu, marketing a výskum. V tomto kurze sa oboznámite s pracovným prostredím internetovej stránky Facebook, jednotlivými sekciami, základnými nástrojmi a funkciami. Ukážeme vám, ako sa zaregistrujete, vytvoríte a nastavíte svoj Facebook profil a taktiež poukážeme na problémy a bezpečnosť ochrany osobných údajov.